My ako Slováci sme veľmi odolní a veľmi šikovný národ. My zvládneme aj to, ak Slovensko nebude v EÚ. Ale to, čo sa mne nepáči, je to, že veľa aj súčasných europoslancov, aj poslancov v Národnej rade si postavili svoju predvolebnú kampáň na kritike Bruselu a na kritike EÚ a kritike sankcií. Ale neponúkajú víziu. Oni nakrúcajú videjka, viac či menej chrumkavé a svieže o tom, ako to v Bruseli zle, ako to nefunguje, čo sa chystá. Ale neponúkajú tú víziu pre Slovákov. Neponúkajú, že čo by malo Slovensko robiť, alebo kam chcú Slovensko viesť. Oni len kritizujú a získajú na tom lacné body. A to je to, čo mi veľmi chýba. Mne chýba to, že by nejaký europoslanec alebo poslanec Národnej rady povedal: páni, takáto je situácia, Európska únia toto robí, nemáme šancu robiť suverénnu politiku, my ponúkame pre Slovensko toto. Urobme toto, o 20 rokov chceme vidieť Slovensko tam. Toto mi tu veľmi chýba. Je to taká politika od piatka do piatka, uvidíme, čo sa bude diať, potom nakrútime nejaké video, získame nejaké body. Mne osobne veľmi toto chýba, tá vízia. Tú víziu ponúka Slovenské hnutie obrody, aj keď teda pravda, že snažíme sa, kričíme, len tie médiá nás nepúšťajú, ale budeme kričať naďalej, aj cez túto petíciu. A tá naša vízia je úplne jasná, úplne priamočiara. Nebojme sa toho, a tak ako stále hovorím, keď ľudia nám argumentujú, že no bolo by to zaujímavé, kebyže nie sme v EU a v NATO, ale je nás len 5,5 milióna. Hej, že my musíme poslúchať veľkých. A to stále hovorím a stále to hovoriť budem. Židovský štát nie je svetová veľmoc. Je ich pár miliónov. A ťahajú nitky na celom svete. To je jednoduchý príklad. A len kvôli tomu, že držia spolu. A len kvôli tomu, že držia spolu a presadzujú svoje židovské národné a štátne záujmy. Takže dá sa to bez toho, aby sme boli nejaká regionálna alebo svetová veľmoc, len na to, aby sme si nastavili tú víziu. A tá vízia celkovo na Slovensku chýba. My to dlhodobo hovoríme v prezidentskej kampani, voľbách do Národnej rady. Keď sme jasne povedali, že Slovensko nemá víziu na 20-50 rokov dopredu. Nemáme. My tu fungujeme od volieb k voľbám. Príde minister, nová reforma. Príde ďalší minister, nová reforma, už začaté reformy. Tu chýba vízia. Tu naozaj nie je celospoločenský konsenzus, kde chceme náš štát vidieť. A keď už nie o 50 rokov, tak aspoň tých 20 rokov. A preto Slovensko stagnuje a sme v marazme. Toto je obrovská chyba.